Čo si kupuje človek v obchode, ktorý schudol už 30 kg, pár číslo 2. Tašku mám z CK Kaufland, alebo som v Lidli. Bio uhorečka, čučo, Edam Mix tuhaný, inak Edam má menej kalórií ako mozzarella, by the way. Maliny, bananas, kiwi, takéto čokoládové pudingy. Viem, že sú není úplne najzdravšie, že to zloženie je najlepšie, ale akože lepšie, ak si dať za jeden borovičky, podľa mňa. Cottage, light, kamo, má to len 67 kalórií na 100 gramov a v balení máš 22 gramov bielkovín, čo je úplne luxus. Pozri sa. Potom grécky jogurt biely, kamo 14 gramov, bielkovín v balení, má to len 0,3% tuku a má to len 57 kalórií na 100 gramov, toho môžeš proste jesť mraky. Proste toho môžeš, kamo, jesť, koľko chceš, no teď pozri sa, ja sa toho nebojím. Kukurica, tiež brutál, kukuracine, pozri sa. Keď je v akcii, musíš brať kapel. Olivy, šunka, najlepšia šunka, ako som hovoril aj v predchádzajúcom videu, má iba 84 kalórií na 100 gramov. Bezečok, obsah mesa 92%, brutalita. A kuracinku. Kamarát mi povedal, že už mi kuruje z tej kuraciny. Je to dosť možno, lebo jedám každý deň. Takže toto je nákupík borca, ktorý schudol 30 kg. Takže daj mi do komentára vedieť, že či kupuješ niečo podobné aj ty a daj mi určite like a follow pre ďalšie videá.